Ľudia často zabúdajú, aká premenlivá bola zemská klíma, keď sa na ňu pozeráme optikou geologického času. Z časti je to asi preto, že rozsah takýchto zmien je ťažké si predstaviť. Celý svet pokrytý ľadom od pólu k pólu je niečo, čo znie neuveriteľne napriek tomu, že najdlhšie obdobie takmer úplného zaľadnenia trvalo 300 miliónov rokov. Na druhej strane svet úplne bez ľadu znie rovnako nepredstaviteľne. Avšak len pred 40 miliónmi rokov plávali krokodíly v sladkovodnom jazere, ktoré dnes poznáme ako Severný pól, a v Antarktíde rástli palmy. Realita je taká, že naša planéta osciluje medzi fázami bez ľadu, fázami s úplným zaladnením a fázami uprostred. Takzvané skleníkové obdobia sú striedané ľadovými obdobiami, počas ktorých vedú nižšie globálne teploty k opakovanej expanzii ľadovcov na zemskom povrchu. Tieto doby ľadové môžu trvať stovky miliónov rokov a sú prerušované pravidelnými teplejšími medziľadovými, takzvanými interglaciálnymi periódami, v ktorých je na našej planéte prítomný aspoň jeden väčší ľadovec. V jednom z týchto medziľadových období sa Zem nachádza aj v súčasnosti. Naša civilizácia žije uprostred teplejšieho obdobia poslednej doby ľadovej, keďže ľadové štíty Antarktidy a Grónska zostávajú napriek vyšším teplotám zamrznuté. Táto skutočnosť je zodpovedná za naše chybné vnímanie zemskej klímy ako miernej a stabilnej. Glaciálne obdobia doby ľadovej sa začínajú, keď pokles teploty zabráni aj v lete v niektorých oblastiach úplnému roztopeniu snehu. Spodná vrstva sa potom premení na ľad, ktorý sa zmení na ľadovec, keďže váha nahromadeného snehu spôsobí jeho pomalý pohyb vpred. Tak sa začne cyklus, v ktorom tento sneh a ľad zachytávajú zemskú vlhkosť, čo ďalej podporí rast týchto ľadových štítov a hladina morí začne klesať. Čo však spôsobuje tieto pravidelné rozširovania ľadovcových štítov a ľadovcov? Podľa toho, čo vieme, doby ľadové sú poháňané komplexným, vzájomne prepojeným súborom faktorov, ktoré zahŕňajú polohu Zeme v slnečnej sústave a viac pozemských vplyvov, ako je napríklad hladina oxidu uhličitého. Vedci sa preto stále snažia pochopiť, ako tento systém funguje, a to najmä preto, že klimatická zmena spôsobená človekom možno tento cyklus natrvalo prerušila. Bolo to neuveriteľné tvrdenie, no dôkazy hovorili samé za seba. V polovici 19. storočia švajčiarsko-americký prírodovedec Louis Agassiz dokumentoval stopy, ktoré zanechali na Zemi ľadovce, ako napríklad skaly na zvláštnych miestach, či obrovské hromady trosiek známe ako morény, o ktorých mal podozrenie, že ich niesli staroveké ľadovce. Zoškrabané skalné podlažia, balvany posadené na divnom mieste, bizárne nánosy štrku nachádzajúce sa po celej severnej Európe a na severe Spojených štátov, to všetko vyzeralo presne ako účinky alpských ľadovcov, len oveľa, oveľa väčšie. Koncom 19. storočia, po vášnivých diskusiách, preto väčšina vedcov akceptovala neuveriteľné. Pred tisíckami rokov boli severné oblasti našej planéty pochované kilometre hlboko v kontinentálnych vrstvách ľadu. Táto doba ľadová tak bola dôkazom o úžasných klimatických zmenách, ktorými Zem prešla v minulosti. Terénne štúdie geológov potom ukázali ďalšiu skutočnosť, takmer rovnako prekvapujúcu a kontroverznú. Doba ľadová nebola len jedna, ale bolo ich niekoľko. Úžasné ľadové štíty pomaly postupovali na juh a potom zase ustupovali znova a znova. Väčšina geológov potom dospela k záveru, že klíma našej planéty má najmenej dva možné stavy. Prirodzeným stavom boli dlhé teplejšie epochy,
ako napríklad počas éry dinosaurov. Oveľa vzácnejšie boli ľadové epochy, ako je tá naša, trvajúce niekoľko desiatok miliónov rokov, v ktorých sa ľadové doby striedali s teplejšími medziľadovými obdobiami, ako je to v súčasnosti. Čo ale mohlo vysvetliť zmenu z teplej na ľadovú dobu a cyklusy glaciálnych a interglaciálnych periód v rámci doby ľadovej? Od polovice 19. do polovice 20. storočia bolo navrhnutých mnoho hypotéz na vysvetlenie týchto dôb a iných klimatických zmien. Žiadna však nebola uspokojivá. Najobľúbenejšie boli myšlienky o tom, ako nadvihnutie pohorí alebo iná rekonfigurácia zemského povrchu zmenila cirkuláciu morských prúdov a štruktúru vetrov. Ďalšie zase siahali od vesmírnych, ako je dlhodobá cyklická variácia slnečnej energie, až do hĺbky Zeme, ako sú masívne sopečné erupcie. Všetky tieto hypotézy však mali spoločný problém. Ak niečo priviedlo Zem do stavu priaznivého pre celkové zaľadnenie, čo spôsobilo, že ľadové štíty na jednej strane rástli a potom znova a znova ustupovali? Žiadna z hypotéz tieto cykly nedokázala jednoducho vysvetliť. Veľký prelom v chápaní týchto cyklov nastal až v 40. rokoch 20. storočia, keď srbský matematik a astrofyzik Milutin Milanković navrhol to, čo sa stalo známym ako Milankovičove cykly. Ide o poznatky o pohybe Zeme, ktoré sa dodnes používajú na vysvetlenie klimatických zmien. Milankovič vtedy načrtol tri hlavné spôsoby, akými sa mení obežná dráha Zeme vzhľadom k Slnku. Tieto faktory určujú, koľko slnečného žiarenia dopadá na našu planétu. Prvým je excentrický tvar obežnej dráhy Zeme okolo Slnka, ktorý sa mení od takmer kruhového po eliptický v približne 100 000 ročnom cykle. Dôvodom, prečo sa tak obežná dráha Zeme správa, je to, že masívna hmotnosť Jupitera má silný gravitačný účinok, ktorý posúva obežnú dráhu Zeme von a späť. Druhým faktorom, ktorý Milankovič opísal, je naklonenie Zeme, čo je dôvod, prečo máme ročné obdobia. Naklonená os rotácie znamená, že jedna hemisféra sa vždy nakláňa preč od Slnka, zatiaľ čo druhá je naklonená k Slnku. Úhol tohto sklonu sa mení v cykle asi 41 000 rokov, od čoho závisí, aké extrémne ročné obdobia sú. Ak je os viac vzpriamená, rozdiel medzi ročnými obdobiami sa stráca. Letá sú menej teplé a zima zase o niečo menej chladná. Posledným faktorom, ktorý Milankovič odhalil, je kolísanie tejto naklonenej osy Zeme. To znamená, že moment hybnosti Zeme, ktorá sa raz za deň veľmi rýchlo otáča, spôsobí, že os, okolo ktorej sa otáča, sa kýve. Toto kolísanie sa opakuje v 26 000 ročnom cykle. Milankovič tak identifikoval, že orbitálne podmienky pre chladné letá boli obzvlášť dôležitým prekurzorom ľadových dôb. V zime bude síce vždy niekde ľad, ale na vybudovanie doby ľadovej je potrebné, aby časť ľadu prežila aj cez leto. Na prechod do doby ľadovej však samotné orbitálne javy nestačia. Skutočná príčina vzniku doby ľadovej je v konečnom dôsledku spôsobená spätnou väzbou v klimatickom systéme. Jedným z nástrojov, ktorý pomohol odhaliť toto tajomstvo, bola radiokarbonová metóda datovania vyvinutá koncom 40. rokov 20. storočia na Chicagskej univerzite americkým chemikom a fyzikom Willardom Leebym. Tá s prekvapivou presnosťou dokázala odhadnúť vek útvarov, akými boli napríklad ľadovcové morény. Datovanie ložisk v jazerách na západe Spojených štátov ukázalo prekvapivo pravidelné cykly sucha a záplav, čo zodpovedalo 26 000 ročnému cyklu kolísania osy zemskej rotácie, ktorý predpovedal Milankovič. Rýchly povojnový rozvoj jadrovej vedy potom poskytol ďalšiu veľmi sľubnú techniku. V roku 1947 americký jadrový chemik Harold Urey objavil spôsob merania starovekých teplôt. Kľúč bol v kyslíku uväznenom vo fosíliách morských mušlí. Túto metódu potom prevzal študent geológie z Talianska Cesare Emiliani.
Jeho práca z roku 1955 bola medzníkom v paleoklimatológii a poskytla prvý vysokokvalitný záznam teplôt počas doby ľadovej. Emiliani predbežne identifikoval vzostupy a poklesy teplôt s predpokladanou chronológiou posledných troch ľadových dôb a našiel hrubú koreláciu s premenlivým množstvom slnečného svetla, ktoré podľa Milankovičových astronomických výpočtov zasiahlo v lete vysoké severné zemepisné šírky. Keďže Milankovičové cykly bolo možné s pohybou našej planéty priamo vypočítať, Emiliani ich premietol dopredu v čase. V roku 1972 preto opäť upozornil, že súčasné interglaciálne obdobie prívetivého podnebia sa blíži ku koncu a čoskoro, v horizonte niekoľkých tisíc rokov, môžeme byť konfrontovaní s opakovaným zaľadnením. Dodal však, že oteplovanie skleníkovým efektom spôsobené ľudskými emisiami by mohlo tieto vplyvy spôsobené posunom obežnej dráhy prekonať a namiesto toho by sme naopak mohli čeliť rýchlemu odľadneniu. Na začiatku 21. storočia je už jasné, že práve spojenie medzi globálnou teplotou a úrovňou skleníkových plynov je hlavnou hnacou silou zmeny klímy. Vedci ukázali, že nástupy minulých dôb ľadových boli spustené najmä poklesom oxidu uhličitého, ktorý spustil spätnú väzbu v klimatickom systéme. Je preto možné, že dramatický nárast oxidu uhličitého v atmosfére v dôsledku emisí spôsobených ľudskou činnosťou potlačil nástup zaľadnenia v rámci aktuálnej doby ľadovej možno až o 100 000 rokov. Aká studená ale musí byť Zem, aby začala doba ľadová? Dnešná priemerná globálna teplota je okolo 16 stupňov Celzia. Analýza údajov o teplote za posledných 500 miliónov rokov naznačuje, že priemerné globálne teploty v tomto období sa pohybovali od minus 10 do 30 stupňov Celzia. Počas posledného ľadovcového maxima bola priemerná globálna teplota asi 8 až 9 stupňov Celzia, pričom polárne oblasti mali priemerné teploty minus 2 stupne Celzia. Obdobia bez ľadu za posledných 500 miliónov rokov zodpovedajú priemerným globálnym teplotám nad 20 stupňov Celzia. Rovnako ako pri mnohých iných prírodných javoch, presná definícia doby ľadovej nie je jednoduchá. Keďže ľadové doby vznikajú počas dlhších období relatívne chladnejšej Zeme, definícia musí zahŕňať podmienku, že Zem je dostatočne chladná na trvalú tvorbu ľadu. Druhá časť definície doby ľadovej je výsledkom zdlhavého ochladzovania. Doby ľadové vedú k rozvoju kontinentálnych ľadových štítov na severnej a južnej pologuli a k rastu ľadovcov v horských častiach sveta, ako sú Himaláje, Alpy, Južné Alpy a Andy. Tretia časť definície sa týka času. Aby bola doba ľadová zaznamenaná, musela trvať geologicky významný čas. Ak spojíme všetky tieto faktory dohromady, potom v časoch dlhotrvajúcich nižších teplôt nastáva doba ľadová, výsledkom čoho sú významné oblasti pokryté ľadom na milióny až desiatky či stovky miliónov rokov. Pri použití tejto definície sa geológovia zhodujú na tom, že v histórii Zeme bolo najmenej 5 veľkých ľadových dôb, ktoré sa líšili v dĺžke, rozsahu a teplotných extrémoch. Zdá sa tiež, že mimo týchto dôb bola Zem bez ľadu dokonca aj vo vysokých zemepisných šírkach. Takéto obdobia sú známe ako skleníkové obdobia. Horniny z najstaršej zaznamenanej doby ľadovej, nazývanej Hurónska, boli datované približne do doby pred 2,4 až 2,1 miliardami rokov. Prvá doba ľadová bola spôsobená elimináciou skleníkového plynu metánu v atmosfére počas udalosti známej ako Veľká kyslíková kríza. Ďalšou dobre zdokumentovanou dobou ľadovou a pravdepodobne najdramatickejšou za poslednú miliardu rokov bolo tzv. Obdobie kryogénu,
pred 720 až 630 miliónmi rokov. V tomto období došlo k dvom, pravdepodobne najväčším zaledneniam v histórii našej planéty a niektorí vedci si dokonca myslia, že ľad vtedy pokrýval celý zemský povrch. Táto doba ľadová sa pravdepodobne skončila akumuláciou skleníkových plynov, ako je oxid uhličitý produkovaný sopkami. Tretia, tzv. Andsko-saharská ľadová doba sa odohrala pred 460 až 420 miliónmi rokov v období neskorého ordoviku a siluru. Počas tohto obdobia je zaľadnenie známe z arabského polostrova, Sahary, západnej Afriky, južnej Amazónie a And. Štvrtá dobre zdokumentovaná doba ľadová, nazývaná neskore paleozoikum, začala pred 360 miliónmi rokov a trvala asi 100 miliónov rokov. Odhaduje sa, že táto doba ľadová bola spôsobená vývojom suchozemských rastlín na začiatku devonského obdobia. To spôsobilo dlhodobé zvýšenie hladín planetárneho kyslíka a zníženie hladín oxidu uhličitého, čo viedlo k dobe ľadovej. Najnovšia, štvrtohorná doba ľadová sa začala asi pred 2,58 miliónmi rokov na začiatku obdobia štvrtohôr, keď sa začalo rozširovanie ľadových štítov na severnej pologuli. Na Zemi sa odvtedy odohralo niekoľko cyklov zaľadnenia a postupného ustupovania ľadových štítov v 40 a 100 tisíc ročných cykloch. Posledné takéto zaľadnenie skončilo asi pred 12 tisíc rokmi. Na jeho vrchole narástli ľadovce po Kanade, Škandinávii, Rusku a Južnej Amerike na hrúbku takmer 4 km. Hladiny morí vtedy klesli o viac ako 120 metrov. Všetko, čo zostalo z týchto kontinentálnych ľadových štítov dnes, sú ľadové štíty Grónska a Antarktídy a menšie ľadovce, ako napríklad na Baffinovom ostrove v Kanade. Všetky tieto doby ľadové spôsobili počas stoviek miliónov rokov na zemskom povrchu obrovské zmeny. Ľadovce pretvorili krajinu tým, že počas nezastaviteľného tlaku zbierali kamene a pôdu a erodovali kopce, pričom ich samotná váha stlačila zemskú kôru. S klesajúcimi teplotami v oblastiach susediacich s týmito ľadovými útesmi sa tiež rastliny žijúce v chladnom počasí presunuli do južných zemepisných šírok. Dramatický pokles hladín morí medzitým umožnil riekam vyhlbiť si hlbšie údolia a vytvoriť obrovské vnútrozemské jazerá, pričom medzi kontinentami sa objavili predtým ponorené pozemné mosty. Pri ústupe počas teplejších období za sebou zase ľadovce zanechali roztrúsené hrebene sedimentov a naplnili nádrže roztopenou vodou a vytvorili nové jazerá. Doby ľadové tiež menili klimatické pásy Zeme a mierne a tropické zóny boli obmedzené na nižšie rovníkové zemepisné šírky. Za zhruba 5000 rokov zaznamenanej ľudskej histórie bola najchladnejším obdobím tzv. Malá doba ľadová. Ochladzovanie vtedy prebiehalo vo fázach, pričom počiatočný pokles začal okolo roku 1300 a ostrejší a prudší nástup chladu sa začal v roku 1570 a trval asi 110 rokov. Tieto klimatické zmeny mali dramatický dopad. V Európe zamrzli rieky, jazerá či prístavy. V roku 1588 bola španielska flotila zničená bezprecedentnou arktickou búrkou a jedným z faktorov veľkého požiaru Londýna z roku 1666 bolo práve ultrasuché leto, ktoré vystriedalo predchádzajúcu krutú zimu. V Číne v roku 1644 zase padla dynastia Ming, ktorú okrem iného podkopali aj nestále úrody. Odtlačky prstov tohto chladného obdobia tak možno nájsť na prekvapivých miestach a bez ohľadu na príčinu boli jeho účinky výrazné a globálne.
Pravdepodobne najvýznamnejším výsledkom poslednej doby ľadovej je rozvoj Homo sapiens. Ľudia sa výrazne rozvinuli práve počas posledného obdobia zaľadnenia a stali sa tak dominantným suchozemským živočíchom. Na začiatku teplejšej epochy holocénu, pred 12 000 rokmi, tak boli ľudia v pozícii, aby využili priaznivé podmienky vývojom poľnohospodárskych a domestikačných techník. Na druhej strane mastodonty, mamuty, šabľozúbe mačky či obrovské pozemné leňochody a iná megafauna, ktorá vládla počas doby ľadovej, na jej konci vyhynula. Dôvody zmiznutia týchto obrov stále patria medzi záhady doby ľadovej, ktoré ešte nie sú úplne vysvetlené. To je dôvod, prečo vedci pokračujú v štúdiu dôkazov o týchto dôležitých obdobiach, aby získali lepší prehľad o histórii Zeme a pomohli tak určiť budúce smerovanie klímy. Ľudia sa drsnému obdobiu prispôsobili tým, že vyvinuli nástroje, ako je kostná ihla na šitie teplého oblečenia a využili odhalené mosty pevniny na migráciu do nových oblastí. Naši predkovia z doby ľadovej v najchladnejších mesiacoch tiež nežili hlboko v jaskyniach, ako kedysi verili viktoriánski archeológovia, ale uchýlili sa do prírodných skalných prístrežkov. Existujú tiež silné dôkazy o tom, že ľudia už vtedy na týchto obydliach vykonávali rozsiahle úpravy, aby odolali poveternostným vplyvom. Na previsy umiestňovali veľké kože, aby sa chránili pred prenikavým vetrom a stavali vnútorné stanové konštrukcie z drevených tyčí, pokryté šitými kožami. Posledné zaľadnenie tak formovalo globálne prostredie ako žiadna iná sila na planéte a určovalo tým vývoj ľudskej civilizácie. Vďačíme mu napríklad aj za našu úrodnú pôdu, keď ustupujúce ľadovce vytvorili dnešnú krajinu a zanechali za sebou rieky, fjordy, morény a jazerá. Bola to však naša schopnosť vyvíjať nové technológie a nástroje, ktorá nám umožnila prežiť a prosperovať. Je preto paradoxom, že rovnaký dôvod možno navždy pretrhol tento cyklus ochladzovania a oteplovania. Napriek tomu, že ešte v 70. rokoch Cesar Emiliani varoval pred možným príchodom nového zaľadnenia, dnes to vyzerá tak, že je to práve ľudstvo so svojimi emisiami zo spaľovania fosílnych palív, ktoré určuje budúci vývoj planéty. A vďaka storočiu neoceniteľného výskumu ľadových dôb dnes tiež vieme, aké zložité a silné môžu byť spätné väzby v klimatickom systéme. Počas celej poslednej doby ľadovej spätná väzba skleníkových plynov zmenila vplyv orbitálnych cyklov planéty z malých klimatických zmien na veľké transformácie, ktoré ovplyvnili všetok život na Zemi. Naša súčasná situácia je však úplne iná. Oteplovanie nebolo odštartované malým posunom slnečného žiarenia ako v predchádzajúcich epochách. Proces tentokrát začal náš prídavok plynov do atmosféry. Proces, ktorý možno prinesie rýchle a vážne narušenie klímy, presahujúce všetko, čo naša planéta zažila od objavenia sa ľudského druhu. Ahojte, ako sa máte? Tento komentár, tak netradične, nahrávam v útorok večer, dosť dlho pred tým, ako video bude hotové, ale nemám na výber, keďže toto je jediný moment, ktorý budem tento týždeň doma, no a zvyšok som v práci. Tiež preto dúfam, že som to video stihol dokončiť a vy tento komentár počúvate v piatok 28. januára. No a samozrejme tiež dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto video bolo, teda aspoň sa mi zdá, po dlhej dobe jedným z tých, ktoré som si zobral z námetov, ktoré som mal zapísané. Tiež som sa trochu čudoval, že taká zastrešujúca téma ako doba ľadová, alebo respektíve doby ľadové, som na kanáli ešte nemal. Takže to bola jasná voľba.
A aj keď moc sa mi do toho nechcelo, keďže som tušil, že to zase bude riadna kláda, ale teraz, keď už je to hotové, tak som rád. Najväčší problém mi robilo to úzke prepojenie celej témy na globálne oteplovanie, respektíve klimatickú zmenu, ktorú bolo ťažké nespomenúť. Mám totiž pocit, že na rozdiel od zvyšku spoločnosti na túto tému nemám nejaký ako vyhranený názor. Zároveň ale nespochybňujem všetky vedecké argumenty, len asi nie som až tak alarmisticky naladený ako Leonardo DiCaprio. Rozhodne ale súhlasím, že ak sa tá spätná väzba v systéme roztočí dostatočne, tak Zem môže určite skončiť ako Venuša. No ale to len tak na okraj. No, keďže som sa tu celkom slušne rozkecal, tak už len doplním, že všetky dôležité linky sú v popise. A ešte, aby som nezabudol, chcem sa vám poďakovať za všetky povzbudivé komentáre, ktoré sa tu objavili po predošlom videu. Či už priame, alebo také nepriame. Cítil som, že ten môj depresívny, vyčerpaný záver minule mal nejaký efekt. Nechcel som, aby to vyznelo, že som na pokraji s tým skončiť. Skôr som bol len veľmi únavený a preto som nahlas povedal veci, o ktorých prirodzene po tisíckach hodín, ktoré som tomuto projektu odovzdal, rozmýšľam. Takže ďakujem. Naozaj. No a keď už ďakujem, tak samozrejme nemôžem vynechať moju obľúbenú skupinu ľudí na tomto kanále. A to sú členovia tu na YouTube. A všetci tí z vás, ktorí ma podporujú na Patreon. Zopakujem, čo som povedal aj pred týždňom. A vzhľadom na súčasný vývoj to platí o to viac, ako v predošlých mesiacoch či rokoch. A to, že ste takmer jediný dôvod, prečo s týmto kanálom pokračujem a dávate mi nádej, že raz sa možno veci zmenia. Za to ďakujem ľuďom ako Lloyd 143, Zuzana Merňáková, Kveta Semetová, Tomáš Ištok, Alenka, Archie Archibald, Daniel Kováčik, David, Deka, Feribíc, Galactonus, Jana Ševčíková, Josef Blaťák, Kveta Nemetová, Marian Čupka, Martin Marko, Michal Koreň, Michal Letrich, Ondra Jan, Ondrej Grulich, Pán Král, Peter Stanko, Pinky Pou, Radek Skopec, Šejt, Janči, Adam Punzel, Jakub Zálešák, Dominik Taraba, Fritol na cestách, David Jakubík, Flery 17, Julsky, Kartmento, Marek Straka, Monika, Oh yeah, Renáta Krajňáková, Your Darkshine, Zuzka Opoldusová, Erik SK, Henrik Zovčák, Itolovec, Metro, Maskot, Matúš Ohanka, Samet a Štefan Foltan. Ďakujem ešte raz aj všetkým, ktorí toto, verím, že veľmi dlhé video dopozreli až do konca. Dúfam, že sa vidíme o 2 týždne, ale je vysoko pravdepodobné, že na to, aby som dobehol nejaké veci v práci, tak ďalšie video bude až o 3 týždne. Takže ak sa to stane, tak sa ospravedlňujem, ale taký je život. Každopádne, ďakujem ešte raz a čaute.